Som naozaj veľmi rada, že som mala možnosť si dnes pozrieť novorekonštruované priestory detského psychiatrického stacionára Národného ústavu detských chorôb. Bolo naozaj veľmi príjemné vidieť pani doktorky, pánov doktorov, ale aj učiteľky, ako sa venovali a pristupovali k detičkám s poruchami príjmu potravy. Na pôde Ministerstva zdravotníctva si plne uvedomujeme, že prevencia ako taká, ale predovšetkým aj podpora duševného zdravia patria medzi kľúčové témy, ktoré sa ja ako ministerka zdravotníctva budem snažiť počas svojho mandátu rozvíjať a venovať sa im v takej miere, aký sa bude len dať. Zmenu v stacionári vidíme určite v tom, že je dôležité, že deti, ktoré chodia do stacionára, neprerušia vzťahy s rodinou, neprerušia vzťahy rovesnícke s kamarátmi, neprerušia tak radikálne školu, ako keď sú hospitalizované na oddelení. To znamená, že ten proces liečby prebieha v prirodzenejšom prostredí a zároveň tá liečba môže prebiehať komplexnejšie, pretože je o trošku viacej času pracovať s rodinou. Tá rodina sa to učí plynulejšie, ako vlastne prijať dieťa s touto poruchou. Samozrejme, že ideálne, keď sú aj súrodenci zapojení do tej liečby. Takže toto je taká najväčšia výhoda. Či rýchlejšie, úplne by som nestávala túto otázku týmto smerom, pretože to nie je až tak dôležité. Dôležité je, aby tá liečba bola komplexná a aby bola postupná a trvalejšia. Ja by som to skôr tak nazvala, že ten efekt liečby, aby bol trvalejší. To znamená, aby sa nám deti nevracali znova do tej starostlivosti ústavnej, čiže na hospitalizáciu, kde sú teda tie vzťahy prirodzene trošku prerušené. Téma duševného zdravia sa asi stala prioritou po covide celej spoločnosti. Ja ešte raz mi nedá nepoďakovať všetkým, ktorí sa spolupodielali, Ministerstvu zdravotníctva, všetkým sponzorom a partnerom. A je to asi len prvá lastovička, ktorá vlastne rozbehla celý projekt liečby alebo starostlivosti o duševné zdravie v Národnom ústave detských chorôb. V súčasnosti prebieha sťahovanie neurologickej kliniky a rekonštrukcie priestorov pre ňu, aby sme mohli, čo si doba vyžaduje a bohužiaľ nárast pacientov vyžaduje, zdvojnásobiť počet lôžok na detskej psychiatrickej klinike, čo by sme chceli v priebehu prvého polroka 2024 otvoriť zdvojnásobený počet lôžok, čiže chystáme nových 22 lôžok, z čoho 2 budú oddelené infekčné, keby došli deti s infekčnými ochoreniami. Ďalším cieľom je pomôcť alebo dohodnúť podporu Ministerstva zdravotníctva, aby sme mohli vystavať nový pavilón, kedy sa nám uvoľnia priestory pre ďalší rozvoj nielen psychiatrických alebo duševných ochorení, ale aj celé nemocnice a nasledovať by mali stacionáre pre deti autistického spektra a všeobecný psychiatrický stacionár.